Karol Viest. Pedagóg, národnobuditeľský a osvetový pracovník, ktorý zasvetil svoj život vzdelávaniu, šíreniu slovenského jazyka a formovaniu občianskeho ducha. V čase jeho pôsobenia zažilo mijavské školstvo výrazný rozkvet. Narodil sa v Revúcej, kde získal základné vzdelanie. Neskôr si doplnil štúdium teológie v Nemecku a stal sa profesorom na prvom slovenskom gymnáziu. Po jeho násilnom zavretí našiel svoje miesto na Kopaniciach. Od roku 1876 pôsobil na Mijave ako cirkevný učiteľ. Priniesol moderný pedagogický prístup a silné národné uvedomenie. Presadzoval vyučovanie v slovenskom jazyku, dôraz kládol na čítanie, vlasteneckú literatúru i praktické zručnosti. Aktívne sa zapájal do verejného života. Založil školskú knižnicu, bol spoluzakladateľom a prvým veliteľom hasičského spolku, podporoval ovocinárstvo a stál pri vzniku miestnej štepnice. Vzťah k vzdelaniu preniesol aj na svoje 3 deti. Bol strýkom generála Rudolfa Viesta a príkladom učiteľa i občana, ktorý formoval Mijavu vzdelaním a službou verejnosti. V roku 2026 si pripomíname 123. výročie úmrtia Karola Viesta a 145. výročie založenia hasičského spolku na Mijave.